Dámy a pánové, dneska budeme hrať na Prison Life, to proste chcem. Našiel som sorry, že som natočil asi 4 mesiace video, tak nemohol som nájsť nejaké normálne natočenie. Takže teraz som niečo našiel a ideme si zahrať ten Prison Life. Prepáčte, keď mi to bude trochu sekať. Dúfam, že vám to nebude vadiť a presunieme sa rovno do hry. Takže dúfam, že sa vám bude video páčiť. Bol by som rád, keby ste mi dali like a odber. A chcel by som urobiť, plním vaše hardcore úlohy. Takže mi napíšte do komentárov nejakú úlohu pre mňa. Buď v hre, alebo v reálnom živote. Ale v reálnom živote také nejaké nemoc ťažké. Chápete? Takže rovno by som sa napíšel. Keď to počujem, ten hľud, neviem, či to bude úplne dobré. Dobre, dajme sa k prisonerom, chcem byť väzenie. A... ty kokos, to som došiel dobre, akurát sa otvára väznica. Docela mi to seká. No docela dosť mi to seká. To čo je nejaký... Toto hacker? Že to sa dá cesta prechádzať? Lapa. A čo ma zabiješ hneď, čo som vyšiel? To čo robil, ma hneď išiel zabiť, jak som vyšiel. To sa... čo ma tu stále zabíjajú? No, dobre, teraz som sa zjavil, dobre. Skúsime tu na si dať obed rýchlo, bež, kámo. Bež, dáme si tu na obed. Sorry, že to sekalo, tak. Tak, na obed si dáme. Ňam, furt. Kaž, čo tam máme? Čo to je? Čo to tam máme? To vyzerá ako nejaké... Milk je tam napísané a ešte nejaký flip. Asi to nebude úplne dobré, ale tak nežereme to. Asi mu to chutí. Ňam. Teda čo, fuj. A napíšte mi ešte, čo by som mohol hrať zajtra. A to si kľudne aj zahrám. Ale nie Pet Simulator X, lebo mne to seká. Ale neviem prečo, mne to teraz strašne seká, ale pritom normálne, keď hrám, tak mi to vôbec neseká. Iba trochu. Teraz mi to seká nejak moc. Alebo mi napíšte nejakú hru. Normálne z Google Play. Nejakú hru mi napíšte, že by som si mohol zahrať. Ja si to stiahnem a vyskúšam to. No, čo to deje? Ja si čakajú na to. Alebo čo. Ja idem rýchlo von, dokým môžem. Dobre, ja si zoberiem asi tú knife, jak je tam ten týpek predo mňou, lebo tam je taká nôž po slovensky. Ja viem, že je tam knife, bro. Ja si ho chcem tiež tu zobrať. Crude knife, neviem, čo to znamená. Tu je potom ešte hammer, teda kladivo, áno. S tým sa dá vykúpať záchod, ale musíte sa skrčiť, ale ja neviem, jak sa to robí. Takže ja mám taký nápad, že to asi nepôjde, ale že by som to skúsil nejak vykopať tie dvere. To asi nepôjde však. Ne. To asi nie je tak prepracované. Čiže ja sa skúsim nejak prebugovať. To asi tiež nebude. Keby som na niekoho proste tu počkal. Ja neviem jak. Proste... Varník, elektrik. Je tu elektrik, takže vyrážu bez...
Naozaj by som bol fakt rád, keby ste mi dali like a odber. A pokiaľ chcete proste nejakú hru mi napísať, tak ja si ju zahrám. A budeme potom hrať. Plemen. Pozrite, to je už ten zločinec, on utekol z väzenia. Lebo máme s sebou červené meno. Dobre, tak tam nejdem, tam sa zabíja. Áno, no. Videli ste, som už mohol zdrhnúť do prdela. Ja tu budem čakať, jo. Teraz je 10 hodín, nie v reálnom živote. Myslím v tej hre, tu dole to vidíte, ak mám jump. 10, 30, áno, 32, 33, 34, 35, 36, 37 a tak ďalej. A pozrite, tam niekto išiel z policajnou káru. Dobre, na budúce si zahráme asi niečo iné. Nájdem nejakú hru na Robloxe, ktorá nebude sekať. A ja sa tam kúknem, tak nič tam není. Čo mi nikto neotvoril. Aha, ono sa už zatvorilo, takže ja by som teoreticky mal byť vonku, ale som. Lebo som sa toto ukryl. Keď sa tu kúknem, keby niekto otvoril, bolo by to úžasné. Ináč to je môj skin, jo. A volám sa Minecraft potržítko 69 sa mi zdá a SK, akože Slovensko, chápete? Takže pokiaľ ma chcete nájsť, tak na budúce si zahrám nejakú hru, ktorú budem hrávať a tam ma môžete kľudne nájsť. Dobre, nejaká kamera. Ja rozmýšľam, že by som sa mohol napojiť k tamtým, ale asi ne. Že by som mohol byť toto policajt. Manduata. Je to moc... Jaj, mám ísť toto sa nažrať. To nájsť. Ne, sorry, ja som nič nebral. Zase tento, čo si kúpil za Robuxy, tieto blbosti. Pozri, ja som nečakal, že aj policajti budú žrať. Jeez. Čo ma strkáš? Ale on ma zabil, ako? Jaj, to není možné. Prečo mám spečené ruky? Nech sa mi to potom ovládať. A pokiaľ chcete odhalenie bez odberateľov, takže chýba vám koľko? Neviem, 200 asi? 160? Takže to pošlite kľudne ďalej. To je to, čo je za kľúčku. To je nejaká toto. Počkej, what? Tam to vyzerá iné. Divné. Dobre, to je asi to isté, čo sme mali predtým a neviem, čo sa tam práve deje. Ale asi neviem. Vyskočíme. A bude prestrelka, jak po život. A tento tu stále zabíja svojich, ako... To je proste... To je ten... prisoner, ale nepomáha teda svojim. To čo mi tam vyskočilo? Jaj, no ale sorry, že mi to tak seká, ale tak mi to normálne ide proste plynulo. Máme zbraň, chlapci, máme zbraň. To by som mohol. Chlapci, máme zbraň. Chlapci, máme zbraň. Ale akože neviem čo robiť.
mě. Já se tu asi ukryjem. No, on má viděl však, on má viděl, ne, prosím tě. Jup. A položme zad. Ale jak no můžeš, to je haj. To je... No zabij ho, já jsem ho zabil. Nie, jemu zostalo minimálně, ale já nemám tu zbraň. Mi zmizla zbraň? Počkaj, to čo je? Čo sa tu deje? Počkaj, to sú zbranie. Práve som získal zbraň, chlapci. Toto bolo. Kámo, tu sú reálne 4 zbranie na zemi. Karta, tam je karta. Ta karta sa dá zobrať? Mala by sa dať zobrať, ale on ju zoberie, ale on mne to nejde zobrať. Ale on ju zoberie, wow. Jaká logička. Ani v inventári to nemám. Please donate for money? What the? Money me. To je zase nejaký toto. Ktorý žiadal peniaze. No dobré, toto video má 11 minút. Chcel by som, aby to malo aspoň 13, alebo viacej, uvidíte. Aby ste sa mali nachotiť, lebo v tomto videu vám všetko proste vysvetlím. Karta, no, to čo sa tu deje? Zabite ho. Já na budoucí si zahrám nějakou hru, která mi nebude sekat o život. Já jsem někoho zabil, teda tohoto jsem zabil, to je zbraň. Co prebí? Zabili ma. No, tak. Dobre, chlapci. Videl by som to tak, že asi by sme skončili s týmto videom, lebo keď by som napríklad zase nejaký server, kde proste je toto, veľa všetkého. Takže ja dneska budem hľadať nejakú hru. A keď tak, ešte dneska vydám to video, pokiaľ nájdem nejakú hru. Takže dneska by mohly byť nejak dve videa, takže ja by som sa tu s vami rozlúčil. Dajte mi like a odber, mám vás rád. A ďalej, tak zatiaľ čus. Ono sa to ťažko vypína, sorry. Proste to není taká ľahká výpočť, keď sa na to tak kúkam.